Cirkev prebuď sa, tak vnímam nový dokument pápeža Františka. Je to výzva pre celú cirkev, kňazov aj laikov, prebudiť sa možno z nejaké letargie, možno sme trošku prispali ako pri dlhšej nudnej kázni. Cítiť v tom dokumente oheň, ktorý chce vliať pápež František do každého člena cirkvi. Cítiť reč, ktorá je rečou srdca a tak ako on často vyzýva, hovoríme od srdca k srdcu a ľudia nás budú počúvať. To, čo je možno takým hlavným slovom tohto dokumentu, je aj názov Evangelii Gaudium, Evanjeliová radosť. Radosť vlastne sprevádza celý tento dokument a to je možno to, čo sme trošku stratili po ceste a často podávame kresťanstvo aj naše svedectvo ako unavený, ako možno smutný niekedy a dokonca ani tak celkom nedôverujúci tej sile, ktorá je v tomto posolstve. Radosť je to, čo charakterizuje kresťana. Páči sa mi, ako Svätý Otec tam naznačuje už citát zo Starého zákona, kde Boh sa teší nad človekom. U proroka Sofoniáša čítame: Jahve, tvoj Boh je uprostred teba, raduje sa nad tebou, obnovuje ťa svojou láskou a bude sa tešiť a vykrikovať od radosti. Pápež hovorí, že keď číta tento text, že mu to vlieva život a radosť. A tá radosť a život, ktorý naozaj dostávame, to je zo stretnutia s Ježišom Kristom, ktorý nás oslobodzuje od hriechu, vytrháva nás z nášho egoizmu, z nášho individualistického smútku a otvára nám nové horizonty. Preto Svätý Otec pozýva všetkých ľudí dobrej vôle, aby obnovili svoje stretnutie so živým Ježišom Kristom, alebo aby vyjadrili túžbu stretnúť ho a ochotu nechať sa ním stretnúť a nájsť, naplniť sa ním láskou. Dokument Evangelii Gaudium, teda Evanjeliová radosť, ktorý je takým dokumentom po synode biskupov z roku 2012 o novej evangelizácii, je vlastne, možno povedať, takým určitým revolučným dokumentom pre celú cirkev. Je to úžasný projekt. A nie revolúcia v tom, že by pápež chcel nejaké iné misie, ako doteraz boli hlásané aj predošlými pápežmi, ale ako by naozaj vystihol, že teraz je ten čas, teraz je tá chvíľa, keď cirkev nemôže sa zaoberať len sama sebou, ako by brániť len svoje katolícke nejaké ostrovčeky, ale výjsť do sveta, pretože Ježiš nás posiela a hovorí: vy ste kvasom, ktorý má prekvasiť celý svet. Je to výzva pre kňazov, ale aj pre laikov, pre každého z nás. Výjsť do sveta s radosťou, ktorá charakterizuje kresťana. Radosť, ktorú dáva Ježiš. Radosť, ktorá patrí pre každého človeka. Zvestujem vám radosť, ktorá patrí všetkým ľuďom. Počuli sme na Vianoce. A preto nová evangelizácia, ktorá je takou úlohou pre cirkev, pre každého z nás, je určená do takých troch oblastí, ktoré spomína pápež, a to je oblasť tej bežnej pastorácie. To znamená osloviť tých, ktorí chodia do kostola, nejakým spôsobom prijímajú sviatosti, ale trošku mi chýba ten oheň a zápal a radosť evanjelia. Potom je určená pre tých, ktorí boli pokrstení, ale nejako sa zabudli, už neprichádzajú, majú nejaký maličký kontakt s cirkvou, ale neprežívajú to osobné stretnutie s Ježišom, to priateľstvo s ním a radosť evanjelia. Ale potom je určená aj tým, ktorí
nepatria do cirkvi, neboli pokrstení, ba určitým spôsobom možno povedať, že akoby odporujú Kristovi alebo odmietajú ho. Tu je veľmi dôležité, aké posolstvo nesieme. Ľudia nechcú prijímať nejaké nové záväzky a nejakú novú kontrolu a neviem, nové príkazy a zákazy, ale my máme prichádzať k ním s krásnou ponukou, s ponukou radostného, plného života, s ponukou úžasnej hostiny, ktorú pripravuje Boh. A to je vlastne akoby jediná ponuka pre nich, pre každého človeka. Pápež hovorí v tomto dokumente o svojom sne. Hovorí, snívam o cirkvi, ktorá vyjde k ľuďom, ktorá sa nebude uzatvárať pred ľuďmi, ktorá má otvorené dvere, cirkev ako otcovský dom s otvorenými dverami, cirkev, kde každý môže prísť, cirkev, ktorá sa nebojí toho priamého kontaktu s ľuďmi. A preto hovorí pápež, že preto vidím a snívam viac o cirkvi, ktorá je poranená, možno aj zašpinená, ale má ten zápach po ovečkách, ako cirkev, ktorá je nejako uhladená, chráni si tie svoje predpisy, chráni si tú svoju tradíciu a ktorá možno často hovorí cez svojich členov, že tak to vždy bolo, tak je to dobré a v podstate nepotrebujeme nič meniť. Ale práve tu hovorí Svätý Otec, že Ježiš je tou absolútnou novosťou a v ňom je všetko nové. V ňom aj tá radosť evangelizácie je nová. Učeníci sa vrátili z misijného poslania, boli naplnení radosťou. Ježiš im dáva radosť. Hovorí, budete smútiť a plakať a svet sa bude radovať, ale vrátim sa k vám a budete sa radovať. A túto radosť vám nikto nevezme. Je to radosť, ktorá sa prelieva z jeho srdca do všetkých tých, ktorí sa priblížia k nemu, ktorí vykročia a počujú tú jeho výzvu. Ježiš nám hovorí, choďte a robte mi učeníkov zo všetkých národov, krstite ich a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Celé Sväté písmo je o tom, choď, vyjdi Abraham, choď Mojžiš a vysloboď môj ľud. Boh hovorí Jeremiášovi, pôjde všade, kde ťa pošlem a povieš všetko, čo ti prikážem a ja budem s tebou. A to isté hovorí Ježiš učeníkom a to hovorí každému z nás. Je dôležité si uvedomiť, a to Svätý Otec tam pripomína, že evangelizácia to nie je len záležitosť nejakých expertov, nejakých vyškolených ľudí, či len kňazov, reholníkov. Evangelizácia je odpoveďou na nesmiernu lásku Boha, ktorý nás v Ježišovi Kristovi zachraňuje, ktorá sa ukazuje v jeho smrti a vzkriesení a ktorá nás pohýňa, aby sme išli a svedčili o tejto láske. Takúto lásku si človek nemôže nechať pre seba. Ak som naozaj zažil ten dotyk jeho lásky, vtedy nemôžem nechať. Vtedy sa všetko mení. Vtedy všetko akoby zostáva kdesi za mnou a ja idem s tým, pretože moja odpoveď je, že sa zaujímam o ľudí, ktorým prajem dobro a chcem im priniesť šťastie. Je zaujímavé, ako Svätý Otec hovorí, že nemáme sa deliť na misionárov a možno učeníkov, že tí sú ešte vo formácii, ešte sa len učia a ten už je nejaký vyškolený misionár, lebo to nie je celkom tak. On hovorí, že máme byť učenícki misionári alebo misionári učeníci celý život. A hneď, ako človek prežije tú Božiu lásku, stretne sa s osobou Ježiša Krista, stáva sa svedkom, stáva sa misionárom. Tak to bolo so Samaritánkou, ktorá hneď, ako zažila Ježišovu lásku, nechá všetky nádoby a uteká, aby priviedla celé mesto k nemu. Tak to bolo s učeníkmi, ktorí sa stretli s Ježišom a
a hneď išli za svojimi priateľmi a hovoria, našli sme Mesiáša a priviedli ich k nemu. Hoci samozrejme, že to zostáva aj kdesi zakotvené tie stretnutia aj v minulosti, lebo spomínajú, že bolo okolo 4 hodiny popoludní. Bodaj by sme každý z nás mali takú hodinu, keď sme stretli Ježiša a potom to stretnutie nás viedlo ďalej a ďalej k takému priateľstvu, kráčania s ním. Náš život ako kresťanov to je misijné spoločenstvo s Ježišom. My kráčame s ním po ceste a pápež sníva, aby to bolo spoločenstvo, ktoré je permanentne pripravené vykročiť na misie, permanentne pripravené svedčiť. Vždy, všade, každému, bez obáv, tak neodkladne o tej najkrajšej zvesti a najväčšej pravde, ktorú ľudia potrebujú poznať, počuť. To, čo je dôležité, a Svätý Otec to pripomína, je, aby sme sa sústredili na jadro evanjelia. Samozrejme, že je veľa pravd, ktoré ako cirkev hlásame a sú dôležité, ale predsa je jedna principiálna pravda, ktorá zachraňuje ľudí a ktorú každý potrebuje počuť. To je pravda o nesmiernej láske Boha, ktorý miluje každého človeka. Táto láska sa zjavuje v osobe Ježiša Krista, v jeho smrti a zmrtvých staní. A Ježiš sprevádza človeka touto svojou láskou až do večnosti. Ponúka mu svoje priateľstvo. Je to posolstvo o nesmiernom Božom milosrdenstve pre každého. Pre každého. Boh je ochotný odpúšťať stále, 77 krát a možno 1000 krát. Je viac ochotný odpúšťať, ako my sme ochotní prosiť. Preto nikto z vás nemôže povedať, ale ja som ďaleko, ja tam nepatrím, alebo pre mňa to nie je. Nie je pravda. To posolstvo je pre každého a táto láska a život s Ježišom je naplnením pre každého človeka. Každý môže prísť, každý má otvorené dvere. A my, ktorí sme spoznali lásku, akú má Boh k nám, vychádzame k ľuďom. Samozrejme, vnímame, a to sa tam tiež uvádza, veľmi sa mi to páči, ako to Svätý Otec hovorí, že vnímame zodpovednosť ľudí za ich činy, často zníženú ich neinformovanosťou, ich strachom, ich možno prílišnou vášnivosťou, alebo neviem čím všetkým. A nejdeme preto k ľuďom s takým postojom odsudzovania, posudzovania, so zdvihnutým prstom, ale naozaj im otvárame priestor a dvere, aby mohli prejsť tou bránou viery. Preto tiež je tam veľmi dobre podčiarknuté, že spovednice to nie sú mučiarne, ale to musia byť miesta, kde ľudia zažijú Božie milosrdenstvo. Chrámy, to sú miesta, kde ľudia môžu prijímať ten Boží život. Sviatosti a zvlášť Eucharistia nemôže byť vnímaná ako odmena pre najlepších, ale ako liek a pomoc pre tých, ktorí túžia, ktorí to naozaj potrebujú. Stretol som nedávno jedno mladé dievča z Moravy a hovorí mi ako vysokoškoláčka, že bola nedávno pokrstená. A tak sa pýtam, že aký je ten príbeh viery a hovorí, že doma sme nikto ani neboli pokrstení, ani sme neverili, ale ja som hral aj na husliach a tak trošku spievam a dostala som sa kdesi na koncerte do kontaktu so šéfkou zboru z kostola a ona ma pozvala, že máš pekný hlas, mohla by si prísť nám pomôcť spievať do kostola. Tak som tam chodila, aj nechodila. A potom mi ponúkla, vieš čo, tebe by veľmi pomohli také duchovné cvičenia. Ja som tam išla a tam sa všetko zmenilo. 3 dni som sa búrila proti všetkému, ale potom prišiel Ježiš, naplnil ma svetlom, prenikol ma a ja som bola neskôr pokrstená. Doma to narazilo, ale postupne to svetlo prenikalo celú rodinu a dnes rodičia majú vysporiadané manželstvo, uzavreli sobáš v kostole a aj moja mladšia sestra bola pokrstená.
Dievča, ktoré zažilo ten dotyk Boha, hneď svedčí o tom. Ide na stretnutie s ľuďmi, ide k svojim rodičom, svojim blízkym a dokonca dnes je rozhodnutá žiť v reholi a ísť si na misie do Afriky alebo neviem kde, aby mohla svedčiť o Ježišovi Kristovi. Ako hovorí Svätý Otec, nenechajme si vziať evanjeliový zápal a zápal pre misie. Nenechajme si vziať evanjeliovú radosť. Čítal som desi mail od, neviem, či kňaza na internete, ktorý hovorí, že ako kresťan nemôžem stále hovoriť o radosti a stále sa usmievať. Z toho vidím, že pápež celkom nevníma realitu, keď nám hovorí, že máme sa stále radovať a máme niesť to posolstvo radosti. Myslím si, že pápež veľmi dobre vníma realitu. On naozaj popisuje aj v tom dokumente, čím všetkým žije svet. Ekonomika, ako často cez tú nesmiernu túžbu po zisku, po moci, ako odsúva mnohých ľudí kdesi na periférie, ako sa šíri individualizmus, relativizmus, neviem čo, problémy v rodinách. Všetko to veľmi dobre vníma. Ale hovorí, že nemôžeme vidieť skutočnosť bez Boha. Ona nie je plná, tá skutočnosť. Vo svete, kde sa rozmnožil hriech, tam sa rozmnožila aj milosť. A Duch Svätý pôsobí. Je toľko krásnych prúdov, hnutí, o ktorých pápež hovorí, že sú veľkým darom pre cirkev, bohatstvom a vlastne oživujú ten zápal pre Krista, pre misie, sú požehnaním a pomáhajú nám ten kontakt so svetom. Nemôžeme preto podľahnuť takému jalovému pesimizmu, že nič sa nedá a to nejde a podobne, pretože Ježiš zvíťazil. Vo svete máte súženie, povedal, ale nebojte sa, ja som premohol svet. My nehľadíme len na to, čo je tu a teraz, ale čas je nad priestorom, nad tým, čo je tu a teraz. A často začíname projekty, ktoré majú svoj dosah kdesi až do večnosti. Preto hovorí Svätý Otec, že ten, kto hovorí, že sa nič nedá, že nič sa nezmení vo svete a že to už tak je, ten nie je skutočným misionárom. Nemôžeme ísť do boja, keď sme dopredu už prehrali alebo nemáme to myslenie, že víťazstvo je na našej strane. Preto nám hovorí, vyjdime a prinášajme ľuďom vo svete Ježišov život. Každý človek potrebuje jeho život, jeho lásku a jeho záchranu. Je toľko ľudí vo svete, ktorí žijú bez radosti a žijú v strachu a v beznádeji. Je toľko ľudí vo svete, ktorí majú hlad po pravde aj po Bohu. A preto nám Ježiš neustále hovorí ako svojim učeníkom, vy im dajte jesť. A za to sme zodpovední. Misie to nie je nejaký oblek, ktorý si oblečiem na nedeľu alebo nejaký prívesok môjmu životu. Mám poslanie, preto som tu na zemi a chcem ho splniť. A Mária, ktorá je takou matkou evangelizácie a hviezdou novej evangelizácie, ktorá vie kontemplovať, rozjímať, pracovať v Nazarete, ale vie tiež výjsť k ľuďom, nás bude sprevádzať svojou ochranou aj svojou modlitbou.